Ako si pristupovala k samovyšetrovaniu prsníkov pred diagnostikovaním rakoviny? Tak samovyšetrenie občas som si robila samovyšetrenie, moc sa okolo toho vtedy ešte nehovorilo alebo nepočula som o tom, ale pravidelne som chodila na preventívky a pri preventívke mi teda našli, že sa tam niečo deje, urobila sa biopsia, ktorá teda bohužiaľ vyšla pozitívne a nastala liečba. Ako sa zmení život onkologického pacienta po liečbe? No dosť, pretože prehodnotila som veľa vecí. Poviem to tak, prišla som o niektorých priateľov, ale o mnoho viac priateľov nových som našla v tejto organizácii. A asi som začala viac rozmýšľať nad tým, čo je dôležité, čo je nepodstatné a neriešim hlúposti. Ako sa vyrovnať s psychickou záťažou počas liečby? Využila som si služby psychológa na začiatku, keď teda stalo sa mi to, znášala som to dosť ťažko a samozrejme a vďaka tomu psychológovi som sa dostala do tejto organizácie. Čo by si odkázala ženám, ktoré ignorujú pravidelné gynekologické prehliadky? Aby sa o seba starali, aby mysleli na seba, na to, že je to potrebné, pretože medzi jednotlivými kontrolami sa vždy môže niečo stať, môže sa niečo udiať a je to naozaj dôležité, aby k sebe pristupovali zodpovedne, aby sa toho lekára nebáli, aby nerozmýšľali nad tým, že nepôjdem lekárovi, lebo určite mi niečo nájde, lebo to je absolútna hlúposť. Ak sa tam niečo deje, tak je to treba nájsť včas, čo najskôr, aby sa čo najskôr začalo riešiť. Aká je spätná väzba návštevníkov zážitkovo-edukačného turné Nie rakovine? Vracajú sa niektorí k nám, dokonca keď chodíme edukovať, tak často sa vracajú s tým, že áno, bol som tu minule, vypočul som si vašu edukáciu, išiel som na preventívku, bolo to všetko negatívne, bolo to v poriadku a išiel som tam vďaka vám. Takže prichádzajú a ďakujú.